A to kto beží tam po tom moste? To bol enemy. Prebiehajú. Rašimej. Dostal. Ja som dostal. Rašujem dozadu, rašujem dozadu. A ja skáma sme prišli. Utočia úplne dozadu, musím sa stiahnuť. Kto beží tam, kde je to Strange? Nikto, nikto asi. Po mne beží jeden. Jednoho som rozbil. Skade tu je? Som unconscious na moste. To kde si to bylo páskou? Aha, vidím ťa. Oni sú tam niekde pri tebe? Hej, kámo, hoďte tam smog a zaviažte.